Keď chcete zmeniť svoje stravovacie návyky, asi prvé, čo vás nápadne, je zmeniť, čo jete. Či už ide o to, že budete príjmať menej cukrov, tukov alebo viac proteínov, či je zmenej celkovo, vždy je to založené na zmene typu jedla. Ale čo ak ste sa na to celú dobu pozerali zle? Čo ak je to celé viac o tom, kedy jeme, ako o tom, čo zjeme? Čo ak je možné spaľovať tuk, priberať svaly a byť celkovo zdravší tým, že nezmeníte výber jedál, ale ich načasovanie? Presne niečo podobné ponúka v poslednej dobe stále populárnejší intermitentný fasting, ktorý je vlastne celý o tom, že opravujete čas a nie jedlá, a to tým, že vaše obvyklé raňajky, obed a večeru môžete zjesť len v istom časovom úseku. Obvykle tento úsek trvá od 4 do 8 hodín, kde zbytok 16 až 20 hodín nejete nič, okrem vody, kávy alebo čaju. To, že filozofia fastingu je neuveriteľne stará, potvrdzuje aj to, že skoro akékoľvek náboženstvo, ktoré vás nápadne, praktikuje nejakú jeho formu. Prečo je teda fasting dobrý nápad? Keď sa pozrieme na fasting z fyziologického pohľadu, ide hlavne o to, že v celkovom meritku znižuje inzulín v krvi. Ten je primárne zodpovedný za premenu glukózy na tuk a ako sme hovorili už v predošlých videách, pri jeho vysokých hladinách sa nedá chudnúť. Keď fastujete, nejete vôbec nič, čo znamená, že hladina inzulínu klesá. Vaše telo ale samozrejme potrebuje istú hladinu glukózy v krvi na to, aby vedelo fungovať. A tu prichádza na rad hlavný nepriateľ inzulínu glukagón. Ten robí v podstate presný opak inzulínu. Namiesto toho, že z glukózy vytvára tuk, dokáže z tuku vytvárať glukózu. No a v tom istom momente začne vaše telo produkovať aj katabolické hormóny, ako je adrenalín, ktorý ešte akceleruje spaľovanie tuku enzymom hormón senzitívna lipáza. To, čo je na adrenalíne ešte zaujímavejšie, je to, že taktiež ochraňuje svalstvo pred tým, aby bolo využité na formu energie. Čiže vlastne zabraňuje spaľovaniu svalstva. Treba si však pamätať, že to platí len 72 hodín. To nám však pri fastingu vôbec nevadí, keďže ten trvá od 16 do 20 hodín. Okrem chudnutia odhaľujú rôzne štúdie aj ďalšie výhody intermitentného fastingu. Napríklad, tým, že rapidne znižuje hladinu inzulínu, vaše telo sa na neho postupne stane citlivejšie a tým pádom pomáha predchádzaniu cukrovky. Sú štúdie, ktoré dokonca dokazujú, že fasting znižuje riziko rakoviny, a to pri rakovine prs až o neuveriteľných 50%. Tak si to zhrňme. Inzulín klesá, glukagón stúpa, spaľujete viac tuku a adrenalín vás chráni pred stratou svalstva. V čom je teda problém? Jedným slovom, hlad. Aké z našich skúseností a skúseností mnohých našich klientov môžem tvrdiť, že si na to telo časom zvykne. Niektorí ľudia majú proste problém vydržať tých 16 hodín. Druhou dôležitou vecou, na ktorú netreba zabúdať, je, že stále si musíte dávať pozor na to, koľko kalórií denne príjmete, inak nebudete chudnúť. Ako teda vyzerá bežný deň intermitentného fastingu? O 10. večer si idete ľahnúť spať. Ráno o 6. vstanete a dáte si vodu a šálku kávy. O 12. už ste fastovali 16 hodín, takže hurá jesť. Práve obedom začína fáza jedenia, kde posledné jedlo by ste mali mať najneskôr o tej 8. Od 12. do 8. ale môžete zjesť v podstate čo chcete, samozrejme s ohľadom na denný energetický príjem. Ak si myslíte, že to zvládnete, určite vyskúšajte a napíšte nám, ako vám to išlo.